To bol najslabší výkon, aký sme tu kedy predviedli. Po strašné. Od začiatku 5 hráčov na vystriedanie. Ako hrozný výkon. Nedokázali sme hrať, lebo sme neboli schopní si dať 3 súvislé prihrávky, ale neboli sme schopní ani bojovať. My sme nevyhrali jeden súboj. No, polčas našťastie ten super bol absolútne neškodný a nestrieľali s vetrom, čiže oni si nevypracovali šancu. My tiež nie. No, druhý polčas som povedal v kabine, čo máme hrať. Myslel som, že sa zlepšíme, ale absolútne nie. Absolútne nie. To bol tak nevysvetliteľne zlý výkon, ktorý začínal od zlých výkonov individuálnych hráčov, že to je v podstate milostivá prehra. Keď tak budeme hrať s Moldavou, tak dostaneme doma 5, to bez debaty. To je.